naša myseľ nás niekedy klame. Naša myseľ má jednu zaujímavú vlastnosť. Nie vždy dokáže rozlíšiť medzi tým, čo sa skutočne deje, a tým, čo si len predstavujeme. Keď si v mysli opakovane prehrávame katastrofické scenáre, telo na ne reaguje, ako by boli reálne. Napätie stúpa. Objavuje sa strach. Nervový systém sa pripravuje na ohrozenie, aj keď sa nič z toho ešte nestalo. Predstavivosť je veľká sila. Môžeme ju použiť na tvorenie vízie, ale aj na vytváranie obáv. Ak sa naše myšlienky stále vrácajú k tomu, čo by sa mohlo pokaziť, postupne začneme svet vnímať cez filter strachu. A tým tieto scenáre ešte viac posilňujeme. Preto má zmysel na chvíľu sa zastaviť a pozrieť sa na veci tak, ako skutočne sú. Nie cez predstavy, nie cez obavy, cez realitu. Predstavivosť je nástroj a záleží na nás, ako ju používame. To, čo si v mysli opakovane prehrávame, ovplyvňuje naše prežívanie viac, než si často uvedomujeme,